Pozri. Samo. Teraz začnem intro, dobre? Začnem intro, môžem? Nehyb sa toľko, ty ko... Čaute kamoši a poď sa dneska porieť s nami, ako ideme natáčať presne takéto lietadlá. Sáp, kamaráti, vlog 1. Dneska sa ideme takto krásne na švechat trepať, neviem či vidíte. A ideme dneska fotiť. Poďte sa pozrieť. Taký krásny objektív. Dlhší jak týždeň pred výplatou. A fotíme. Čiže začíname na tomto krásnom poli, kde sa snažíme trošku rozohriať. Ale máme krajšiu lokáciu pred nami. Bude to mega. Majša, poď sem aj ty. Nech mám na videu peknú ženu. Nehyb sa toľko, ty ko... No. Tak to ti... Tak to je extrém, pozerajte, hej. Alebo ne, dám to do toho videa, taký ten zvukový efekt, taký tým cvak a do toho tam bude toto. Tak počkaj, robíš taký záber, taký cinematický, ako chodím, vieš, v tých videách, to býva také pekné, vieš. Môžem? Dobre, stačí, poďme už preč. Bože, ja sa teším, ty vole. To je extrém. Sme celkom dobre vybavení technicky. Ja točím z FX-ov, z ktorej práve teraz trčí jeden mikrofón, lebo to máme inak upraviť. Potom máme túto iPhone 14, to budú najlepšie videá, si myslím. Potom tu máme toto, neviem čo to je? To je R6 Mark II zo 70 200. Presne to, a toto neviem čo je. Mark II R5, mám pocit? 1500. Budete dobré. Nič, mám povedať čo zmudré na kameru, či nie? Nemusím. Wow, ďakujem pekne, ďakujem. No nič, práve sme dofotili, dotočili, ale ja som zabudol úplne čo točiť, čiže týmto to chcem ukončiť. Výsledky ste určite videli, ak sa vám takéto niečo páčilo, tak nám hoďte follow, budeme takéto točiť častejšie. Počkaj, jak to bol Gogo? Čau!